Ovo je prvi put u mome životu da ja stojim pred ovoliko ljudi. Zato dopustite mi da na početku izrazim svoje duboko... Dovolte mi, aby som na začiatku preukázala svoju bázeň pred vašou túžbou. Taktiež vyjadrujem veľkú vďaku za dôveru, aby som tu mohla stáť a počas tohto času mojho vnútorného premýšľania, čo by som vlastne mala povedať? Mala som príležitosť prísť do styku s vlastnou túžbou, s vlastnou nevládnosťou, s vlastným nedostatkom, a aby som bola si vedomá svojho prvobytného stavu, že sme Božími deťmi. Dovolte, aby som preukázala vďaku v mene všetkých školských reholných sestier Františkánok z Mostaru, ktorí počas týchto 41 rokov v tejto farnosti slúžia, pripravujú, akým ja tu čakám a stojím s mikrofónom. Niektoré z nich pred oltárom sú so žehličkou a starajú sa o to, aby sakrálny priestor bol dôstojný a aby všetci, ktorí sem prichádzate, ste mohli pocítiť vlastne svetosť sakrálneho priestoru. Drahé sestry, ďakujem vám za to. Som tu v mene svojich sestier, sestričiek, ktoré sú teraz v kaplnke, ktoré sú na svojich lôžkach, ktoré sú v kuchyni, ktoré v mene tých, ktorí sa starajú o naše choré reholné sestry, v mene ich všetkých som dostala príležitosť prehovoriť k vám a niečo pre vás. Keď mi páter Marinko zavolal, musím priznať, že som sa veľmi prekvapila. A ako si som zvnútra pocítila, skadial ja v tomto príbehu. A ďalej som sa nezaoberala myšlienkou, skadial ja, ale ak mi zavolal, tak je to Božia prozreteľnosť. Čo urobím z toho času, ktorý mi bol darovaný? A v ten istý večer som si našla jeden text a rozhodla som sa, že o toto sa s mladými podelím. A podpisuje Nikolaj Bulgakov. A prečítam si ho v jeho origináli a potom spoločne prejdeme cez tento text. Jeden kupec zavolal technickú pomoc a povedal: chcem opäť inštalovať lásku. Môžete mi pomôcť? O áno, samozrejme. Ak ste pripravení, tak môžeme začať. Som pripravený. Kde začneme? Najskôr otvorte srdce. Viete, kde máte srdce? Áno. Ale môžem inštalovať lásku, ak tam mám aj iné programy? Aké programy máte aktívne? Mám staré akoby sťažnosti, nízke sebavedomie, veľa sklamania, frustrácií. O, staré sťažnosti, veď to nie je žiadny problém. Láska ich krok za krokom dá preč z tejto memórie, z pamäti, a takisto môžeme povedať o nízkej sebadôvere, ale musíte vymazať sklamanie a frustráciu, pretože prekážajú v práci tohoto programu ďalej. Choďte na hlavnú voľbu štart a stlačte odpustenie a potom sklamania, frustrácia sa zmažú. Áno, urobil som to. A teraz sa preberá láska
samo od seba. Je to normálne? Áno, to je základný program a inštalácia dáva nové srdce. Program neradí s interným komponentama. Akoby upgrade, čiže potom sa tam ukázala chyba. Aká chyba? To znamená, že láska pracuje s vnútornými komponentami, ale ešte nie je v srdci. Ale aby ste toto získali, musíte začať milovať sám seba. Čo mám urobiť? Kliknite na samoprijatie a potom dajte tam tie datotéky odpustenie a buďte si vedomí svojich čností, svojich dobrých i zlých veci. Teraz to všetko dajte kopy do svojho srdca, skopírujte, ale musíte vymazať verbálnu autokritiku, samokritiku a musíte ten hlavné nastavenie, do hlavného nastavenia ísť do košu. Moje srdce sa plní novými datotékami. Vidím tam úsmev. Deje sa to vždy tak. Je tam nový súbor. Nie, láska je software zadarmo, ale aby sa vám to podarilo, musíte to darovať tým druhým a tí druhí vám odovzdajú svoju verziu. Tak toto zaznamenal človek mena Nikolaj. A ja by som sa chcela vás spýtať, drahí mladí, prečo ste tu? Ako to, da ste sa odlúčili pored tolikých svetskoj poznatých destinácií? Ako to, že ste sa popri toľkých svetských destinácií, ktoré ponúkajú zábavu, šťastie, vy želíte inštalírať ponovo. Aby ste sa ocitli tu, aký program chcete znovu nainštalovať? Čo je to, čo vy tu hľadáte? Rekla bych u ime svých vás. Mene vás všetkých by som chcela povedať, že ste prišli znovu dotknúť sa svojej vlastnej túžby, dostať sa do styku so svojou vlastnou bytosťou, ktorá sa volá láska. Láska Božia, ktorá je vyliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorý nám je darovaný, hovorí Božie slovo. Vy ste prišli učiť sa nájsť pokoj, učiť sa byť v pokoji. Prišli ste sa učiť od Tvorca pokoja. Môžeme začať s inštaláciou toho, čo potrebujete. Ste pripravení? Kde začneme? Najskôr otvorte svoje srdce. Viete, kde máte srdce? Je li to srdce od kamena ili od mesa? Je to srdce kamenné alebo srdce z mesa? Ima li to moje srdce sličnosti? To moje srdce má niečo podobné s Božím srdcom. Obraz, ktorý Boh do mňa vril, je ešte stále rozpoznateľný Boží obraz. Som si vedomá, že je nemožné nebyť obraz Boží. Že je nemožné byť a nebyť. V tomto texte sa hľadač, človek pýta, môžem inštalovať lásku, ak mám v srdci aj iné programy? Drahí mladí, aké programy máte teraz aktívne? Čo v tejto chvíli je vo vašom srdci aktívne? Čo to vaše srdce uz krv još? Čo vaše srdce ešte s krvou? Čo prúdi s krvou k vášmu srdcu? Čo vás pohýňa?
čo vás pozbudzuje? Čo je to, čo by ste si chceli teraz v tejto chvíli stotožniť, byť si vedomí, za akou skutočnosťou, po akej skutočnosti svojho života naozaj túžite? Možno niektorí z vás povedia, o, mám toľko aktivovaných programov, staré sťažnosti. Na čo sa sťažujete v tejto chvíli? S čím teraz nie ste spokojní? S čím nie ste práve najšťastnejší? Čo dávate najavo svojim rodičom, svojim priateľom, svojim učiteľom? Čo prechovávate voči niekomu, kto vás doteraz vychoval? Aká je najväčšia námietka, ktorú teraz cítiš vo svojom srdci? Na čo by si chcel zabudnúť? Čo by si chcel vymazať? Čo by si chcel, aby bolo iné? Aký mi s nepokojeniami si naplnil svoj životný ruksak a nemáš z toho žiaden osoch? Čo ťa zaťažuje? Čo je to, čo ti nedovoluje, aby si prišiel k pokoju? Aká je to len chyba, ktorá prekáža v inštalácii nasledujúceho programu? Čo sa nezhoduje s tvojimi vnútornými komponentami, s tvojou vnútornou kapacitou? Čo to nie je komplementárne? Každý z nás to určite dobre vie. Môžeme niektoré programy zmazať sami? Niektoré určite áno. Keď sme si vedomí, že už nemajú žiadny osoch pre nás, že nás zaťažujú, že sú pre nás balans na ceste, na životnej ceste, na ceste duchovnej, na ceste našich dobrých medziľudských vzťahov, o ktorých Ankica hovorila. Čo nám prekáža v tom, drahí priatelia, aby sme povedali, z tohto už ja nemám žiadny osoch, nič z toho nemám, a necháme to tak a vybereme si a aktivujeme programy, ktoré nás robia šťastnými. Programy, s ktorými sme za dobre, ktoré nám vnášajú vnútorný pokoj. Aké sú to programy? Vy ste ich spoznali tu a prišli ste si ich vziať. Prišli ste si ich nainštalovať alebo obnoviť. Alebo na novo prevziať, a sú úplne zadarmo. Môžeš si ich vziať a nemusíš za to nič zaplatiť. Alebo musíš za to zaplatiť všetko. Preto musíš otvoriť srdce, otvoriť život a rozhodnúť sa na nové súbory, na nové voľby. Ďalej v texte človek radí tomu, kto hľadá pomoc, ako vymaže nejaké súbory, a on hovorí, kliknite na tlačítko odpustenie. Drahí priatelia, to je najúčinkovitá gumica. Je to najúčinnejšia guma alebo zmizík, ktorý môžeme mať vo svojom živote. Volá sa odpustenie. Odpustíme si navzájom. Odpustíme svojim rodičom, svojim priateľom. A bude nám ľahko odpustiť, ak si budeme vedomí, že oni neurobili nič preto, aby nás urobili nešťastnými,
že neurobili nič proti nám a že stále, naozaj stále a vždy robili len to najlepšie, čo vedeli o úlohe rodiča alebo o úlohe učiteľa a priateľa, pretože každý z nás vo svojom živote robí len to najlepšie, čo vie pre seba. Veľakrát sme zažili, že to nebolo práve najlepšie a to je to, prečo môžeme povedať, teraz si odpustím a z tohoto odpustenia začnem nanovo žiť. Odpustenie sebe a odpustenie druhým umožní mi neuveriteľnú slobodu. Budem si vedomá, že som len malý človečik a že potrebujem Božiu milosť. Lebo odpustenie, to je božská kategória. Drahí priatelia, preuzimanie ľúbavy je... Prevzatie lásky začalo samo od seba, povedal Nikolaj. Ako to, že program lásky začína sám od seba? Tak, že jeho tvorca je sama láska. Zapravo. Načinio, čo Boh vlastne urobil, je ten program, a že v každom z nás ten program je už od večnosti, odjak živa, zadarmo nainštalovaný. Ale Nikolaj hovorí, my všetci ho máme, ale musí prísť do srdca, musíme ho prijať, musíme niečo očistiť, musíme vytvoriť nový priestor. Viete, že niekedy na vašich mobilných aparátoch alebo počítačoch nedostatok pamäti niečím, ste zaťažení, máte niečoho nazvyš a musíte vymazať niektoré datotéky, aby ste si uchovali len to, čo chcete vo svojom živote. Známo da često. Vieme, že často sa zjaví chyba. Ale greška je samo tu. Ale chyba je tu preto, aby sme ju odstránili, aby nás k niečomu upozornila. Chyba to nie je rovná sa program. Problém v našom živote nie je tu, aby nás zničil, aby nás urobil nešťastnými, aby nás zdrvil, ale aby nás upozornil. To ako lampa, ako svetielko. Nie si s niečím spokojný. Čo je to v tvojom živote? A že s tým nie si nie si s tým spokojná. Čo je v tvojom živote, čo ťa robí tak úbohým? A preto sa cítiš tak zle. Dovolil si, že nejaký program mimo teba krásne pohýna ten vnútorný program lásky, drahí priatelia. Nie je možné, aby niečo vonkajšie riadilo vnútorný program Božej lásky v nás. Nie je to možné. Nie sme na tom až tak. Nie sme až tak vytvorení, ale vytvorení sme z lásky. Ten skutočný program v nás je božský. My máme božskú dôstojnosť, ale máme aj zodpovednosť za vlastnú slobodu. Každý z nás môže dovoliť akýmkoľvek, kadejakým programom, že sa k nám dostanú, ale my sa rozhodneme, či ich nainštalujeme alebo nie, či ich urobíme aktívnymi v našom živote alebo nie. My o tom rozhodujeme. Ja častokrát viem povedať, že som sa rozhodla, ako zvyšok môjho života bude najlepšia časť môjho života. A nikto mi v tom nebráni. Ja rozhodujem, ako budem žiť zvyšok svojich dní. A každý z vás tiež. Ja verím,
že sa môže rozhodnúť, aký bude zvyšok jeho dní a ešte niečo, pretože čas sa míňa, mám tu hodinky ako pripomienku. Viete, že my vo svojich programoch máme aj antivírusový program a potom nás niekedy upozorní, musíte obnoviť váš antivírusový program, pretože je nebezpečné ho nemať. A preto sa vás ja dnes pýtam, aký je najistejší, najbezpečnejší antivírusový program, ktorý ste tu odhalili. Čo potrebujete? Odpoveď je taká jednoduchá. Pana Mária nám tento program odporúčila a volá sa Rúženec. Volá sa Modlitba. To je najbezpečnejší, najistejší antivírusový program, ktorý môžeme mať vo svojom živote a je taký jednoduchý. A prečo je také ťažké stále a odznova aktivovať tento program? Aby bol trvalý, drahí priatelia. Toto bola moja verzia programu lásky, o ktorú som sa s vami podelila a od vás si zoberiem vašu verziu. Ak mi dovolíte ešte 2 minútky na jeden dobrý príklad, ktorý som našla. Jeden novinár sa snažil vyprovokovať matku Terezu. Povedal, vy máte 70 rokov, keď zomriete, tak svet bude vyzerať rovnako ako pred vami. Po všetkom úsilí, ktoré ste vynaložili, čo sa zmenilo vo svete? A bez žiadneho netrpezlivosti a s úsmevom matka Teresa odpovedala, viete, nikdy som nechcela zmeniť svet, len som sa snažila byť kvapka čistej vody, v ktorej sa odzrkadlí Božia láska. Zdá sa vám to malá vec? A v miestnosti bolo ticho. Nikto sa nesnažil nič povedať. Matka Teresa sa odbrátila k novinárovi a povedala, prečo sa aj vy nepokúsite byť kvapkou čistej vody? Potom by sme boli dvaja. Ste ženatí? Áno. Povedzte toto aj svojej manželke. Potom už budeme 3 kvapky. Máte deti? Mám. 3 deti. Rozprávajte to svojim deťom. Potom už budeme 6. Drahí priatelia, ak každý z vás dnes, vlastne každý z nás, ak sa rozhodne byť kvapkou čistej vody, ktorá odzrkadlí ten program Božej lásky, bude nás dostatok, ak každý z vás povie svojmu priateľovi, svojim rodičom. Potom nás bude ešte oveľa, oveľa viac. Ďakujem vám za trpezlivosť a Boh vám žehnaj.